Takže zdraví vás Skupiro. Vítajte do ďalšieho videjku. Dnes tu máme tieto No Limity. Sú to petardy od značky Pyromax. No a vyzerajú veľmi dobre na vzhľad, majú veľmi krásny vzhľad. Ako búchajú, sme sa presvedčili už na jednom odpale, ak môžete vidieť, už tu jedna petarda chýba. Na to odpale sme zistili, že sú to akože také jedny zo slabších petard, ktoré máme že 5 gramov. Čo ideme hneď teraz, si to máme tých 5 gramov, lebo to nezdala tých 5 gramov. No a... Máme tu samozrejme aj dosť kľudia, kde to proste samozrejme otestujeme. Aj váhu. Aj nec, z ktorej bude čoskoro veľký špeciál, že máte sa na čo tešiť z tej zlože, čo tu máme. Ale ľudia, my ideme na túto petardu, ideme si ju krásne, ktorá vlastne už je odbalená, ideme si ju krásne pozrieť, otestovať a samozrejme na konci videa bude odpal. Ale ešte predtým ľudia používajte náš kód SKUL na stránke ekopyro.sk pre 7% zľavu. Môžeme si asi jeden kus vybrať. Vyzerajú fakt masívne. Fakt sú akože veľké. No Limits. No Limit sú aj rakety, ktoré sú veľmi krásne, mali sme minulý rok. A neviem ľudia, vyzerajú na eto, ale že by tak búchali sami nezdá, tak na eto. Tak ide... Chceš tento kompakt a raketomet a že do toho aj tieto veľké Scream roketky? Podmienky sú like, odber a napísať hocičo do komentára. Na Instagrame bude vyhodnotenie. Pokračujeme do videa. Že do veci 5 gramov má, či výrobca nám neklame. Je v balení iba 5 kusov, čo je ako tiež málo a cena bola okolo 10 €, alebo také niečo. Takže určite použijete náš kód SKUL7 pre zľavičku. No a... čo na to hovoríš, Murba? Že vyzerá to až moc veľko na to, že Dumum 5 gramová petarda, Dumum 5G je menšia oveľa od tohto. A pri tom Dumum 5G každý poznáme, je to proste maličká petarda a toto je fakt obrovské na to, že tu má 5 gramov. Proste chcú zase zaujať, ale No Limity sú známe, lebo No Limity sú aj tie raketské, kolega vyprával. A boli celkom fajnové tie No Limity, čiže budeme, že aj petardy budú fajnové. Tak asi poďme na to, poďme si to rozobrať. A tu je napísané Original Fireworks, máte tu aj link na tú petardu. Tuto asi, QR kód od Pyromaxu. Samozrejme, počkaj, aká to je kategória? Kategória F2. No F2, no. Ty kokos, takže ľudia zaujímavé, kategória F2, čiže nemôže sa to aj tak odpalovať, ale som fakt prekvapený, že to je menšia kategória, som si myslel, že to je F3. Samozrejme na Slovensku, Česku sa neviem. No na Slovensku, áno. Takže ľudia, poďme sa na to asi vrhnúť. Ja sa ideme rozbaliť najprv, že jak to vyzerá rozbalené. Že jak to vlastne vyzerá vnútri, tá petarda. Je krásne zabalená nejaká salónka. No takže klasický kartónik. No, už je to úplne pekné petarde. Klasický proste... Klasický no proste cement, proste normálne, to tam cítite, že tam je proste cement. No. Proste to je fakt až moc ťažké a proste moc prešpičkované. Ideme zistiť, či to vec sa oplatí kúpiť, koľko tam tých gramov, mal byť mať 5 gramov na jednu petardu, uvidíme, či to je pravda. Aha. 5 gramov to je strašne málo. Tak sú normálne najťažšia rozoberačka. To môže byť názov videa, najťažšia rozoberačka petardy. To asi aj nerozoberať. Najťažšia rozoberačka petardy! Ty vole. Furt knot a cement, aha. To tam bude len veľký maličký kúsok, kámo. To jaké dlhé. Tak to až tu je. Tak to knot má tak 1 gram. Toto som fakt... som tam, Moničko má na to. No som zvedavý. Ty vole. Taký divný je ten prach. Oh shit. Ty kokos. Aha. 4,77. Ale ľudia, ten prach je aký divný sa mi zdá, taký... 4,72 gramov. Divný je ten prach sa mi zdá. Jak divný. On vyzerá ináč. On vyzerá jak, vieš čo, jak mak. No, presne jak mak. A tak tie gramy nevyzerajú, no, prachy. Vidíte, ľudia, chýba tu furt, je počkaj, to asi, no. No tuto vyzerá takto normálny. No. A tento je taký... Jak mak. Zajímavé. No,
Bez knotu to má 4,72, s knotom to by má asi pekne 5 gramov. Aj keď ten knot nevyzerá tak masívny, vyzerá tak žebracky, taký... No aj ľudia, vyzerá to takto. Neviem, ale myslím si, že teda úplný scam to není, určite. No limitky petardy sú určite není úplný scam, ale samozrejme otestujeme si to ešte ďalšie petardy, že koľko je na to. Iné byť. Víte ľudia, jak to vyčtená. To si úplne iný tým. Zajímavé. Tak ale, možno, že prach ako prach, len možno, že vlaky je... Neviem. No nič, ideme na ďalšie petardy, nebudeme to rozoberať už. Ideme proste sa pozrieť na to, viem, kde to asi bude, ideme to skúsiť prekonať, bude to asi tu niekde. No, asi na konci určite. No, trafil som. Netrafil som, tu je nejaký cement. Ale dosť tam ide do prachu, ale... Ty kokos, no. Je tam dosť priestoru na ten prach. Ale... Je to neviem, akože úplne s kým to není, ale fakt by ma zaujímala tá farba, lebo je taká iná tá farba, fakt. Len to vysimulovať, chcem, že to daj preč. Dobre ľudia, ja si myslím, že úplne s kým to není. Uvidíme ešte ten odpál. Tu máte odpál ľudia, nech sa ľúbi. A dúfam, že budete využívať náš kód SKULL7 aj naďalej. A lúči sa s vami SKULL Piro.